ste povedali pár vied. A Peter, ešte, ty máš... Dobre, hovor. No, ešte knižka má názov Pri víne s bohémami, tak zarecitujem niečo z tejto knižky o víne. Keď pijem víno, vidím iný svet, tvár sa mi rozžiari, smútok, ten sa topí v pohári. Pravda, všetko treba s mierou, no dá sa odolať vínu s krásnou devou. Víno mizne v objatí a láska dá sa z vytriezvení vytratí. Večer zas je smutný, no treba byť aj triezvy, veď víno nie je voda, ale povie vám, nie je to škoda. A ešte jednu krátku básničku o ženách, keďže je tam kapitola aj ach tej ženy. Čierne masy v posteli, ach, aké mám predstavy, že je to iba v básni, neboj sa, len zhasni. Ďakujeme. A ešte Milan, krátko, aby sme ešte